Pozornenie, dnešné videjko nie je dráma, nemá sa účel nikoho poškodiť alebo si z niekoho robiť srandu. Je to len čistá informáčka o tom, čo by sa stala a nemali by si ani nikoho z tohto videa hejtiť. A bez väčšieho zdržovania, poďme sa teraz vrhnúť na videjko. What's up, boys and girls, a vítajte pri dnešnom videjku. A v dnešnom videjku uvidíš, alebo respektíve budeš počuť o niečom, čo som nikdy v živote za 4 roky Fortniteu nevidel. A to je prohráč, ktorý má neskutočne veľkú kariéru a neskutočne veľký ohlas, ako je Noah Reilly zabanovaný za čítovanie. Ver mi, že táto story má za sebou oveľa viac otáznikov a oveľa viac divnejších vecí, než čo si kedy videl. Noah Reilly je známy tým, že 7-krát vyhral Cash Cup, získal prvé miesto na Dreamhacku v Duách a má toho ešte strašne veľa za sebou. Momentálne sa berie ako jeden zo svetovo najlepších Fortnite hráčov. A v prípade, že by on dostal ban, alebo vôbec moment, že on je zabanovaný, je jedna z najsilnejších vecí, ktorú budeš pravdepodobne počuť. No a what's go a čo sa teraz stalo? Začalo to celkom jednoducho. Noah Reilly zobral a hral Thanosov Cup, o ktorom si pravdepodobne počul, pretože to bolo dneska. No a vyzeralo to cca takto. Noah Reilly si hral Dua, ako už je teraz zvykom, hej, behom hry. You have been permanently banned due to cheating. A jeho teammate mimochodom hovorí, že v hre to vypísalo, že bol straknutý banhammerom. Bež typická správa, keď je niekto zabanovaný za cheaty alebo podobne. Čiže to bol prvý šok, ktorý uvidíš. Pozeraj Noah Reillyho reakciu. For what? It just says BL thing, like, well, BL blah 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 was struck by banhammer. Yeah, I've seen. Reakcia chatu stojí za to. Banned. Pozeraj. I've been banned for what? For what? For what? Zo všetkých ľudí, mimochodom, ktorí boli kedy podozriví, alebo zo všetkých ľudí, ktorí kedy podozrievali, som nikdy nepočul, že by niekto nadával alebo podozrieval Noah Reillyho. Noah Reilly bol vždycky známy tým, že on bol dobrý, ale nikdy nikto nepovedal ani poslova na to, že by čítoval, a obzvlášť ho nikdy nikto nepodozrieval. Väčšina ľudí si hneď z prvej myslela jednu vec. A to, že to bolo za makro, alebo za nejaký program, vieš, na úpravu crosshairu alebo podobne, za niečo nevinné, čo ti v skutku mohlo byť ako detekované ako cheaty. Hej, pripomínam pre tých z vás, čo to neviete, aj keď si dáš stretch resolution, cez custom program môžeš dostať ban. Hej, aby som teraz niekoho nevystrašil, myslím tým, keď si dáš doslova starú stretch resolution cez nejaké mody a podobne. Hej, pokiaľ to robíš cez NVIDIA a podobne, nemalo by byť problém. No a Noah Reilly samozrejme vypol Fortnite, pretože mu nešlo hrať a neustále opakoval, že nechápe, za čo je banovaný a snaží sa hľadať vysvetlenie za to, čo sa stalo. Samozrejme sa snaží prihlásiť, ale už mu vôbec nič nefunguje. Aj po tom, čo sa niekoľkokrát skúšal prihlásiť, tak mu nič nešlo. Na Epiku už iba bolo ukázané, že je zabanovaný. Noah Reilly, vieš, veľa ľudí ho ako odsudzoval, že mohol napríklad, dajme tomu, niekomu požičať účet, alebo že možno, že mu niekto expil účet a ten mohol čítovať, vieš, aby mu zrujnoval kariéru alebo podobne. No a samozrejme sa na to nechalo na seba dlho čakať a začali vystupovať mýmy. Hej, tu je samozrejme ten klip z toho, ako Noah Reilly bol zabanovaný, hej, zdieľal to Emzo, už sa to hneď riešilo. Všetci čakali na statement jeho klanu BL, možno to poznáš, Become Legends, tak všetci čakali na reakciu jeho tímu. Samozrejme jeho tím sa komplet nevyjadril, pretože všetci boli úplne v šoku. Ani slovo nepadlo o tom, čo sa stalo. Samozrejme, už boli mýmy, hej, kde vravali, že prečo všetci robia tak akože veľkú, že bad deal, hej, miesto akože deal, vieš, akože, že vo veci Noah Reilly getting banned for no a reason, hej, akože z toho samozrejme sú mýmy, ale niektoré sú aj dobré. Preview pre Noah Reillyho, ktorý stojí za to. Takže už inštantne komunita na seba nenechala dlho čakať a už začali sa vytvárať mimi. No a bolo vtipné, ako celá komunita začala ísť o neho. Kompletne všetci ho začali trhať na kusy. Väčšina ľudí začala písať ako, no ja som vedel, že on čituje, ja som vedel, je to od momentu jasné, že Noah Reilly je proste začítovaný, hej, a všetci sa začali kompletne do neho navážať, že však to bolo jasné, aj tak väčšina proste z tých pros čituje, len až teraz to Fortnite začal byť vážne a strhla sa ako fakt armáda ľudí, ktorí vraveli, že no konečne, že ho Fortnite zabanoval, hej, už bolo na čase, títo čítery tu behajú dlho, počkám, až dostane ban Mongrel a podobne, a ľudia samozrejme sa púšťali, hej, do toho a bolo to zaujímavejšie.
zaujímavejšie. Samozrejme, ľudia vytvárali toto header, akože vieš, pozadie pre Noah Raleyho a podobne. Noah Raley hľadal pomoc od Akvi, Amara, Janisa, snažil sa označovať všetkých, koho len môže, aby mu pomohli, alebo aby sa nejak tá situácia vyriešila, alebo aby mala nejaký spätný obraz, kde by to samozrejme mu pomohlo. No a to sa aj stalo. Noah Raley totiž zobral a dostal správu od niekoho menom Steve. No a Steve mu napísal: "Hej, moje meno je Steve T a som správca komunity pre Competitive. Chcel som sa ti ako personál som si chcel napísať a ospravedlniť za to, že si bol dnes na Fortnite zabanovaný. Tento ban, ktorý si dostal, bol chyba a už by mala byť dávno opravená. Alebo respektíve tvoj ban už by dávno mal byť odstranený. Neboj, za túto chybu ti samozrejme sa ti odmeníme a budeš môcť naďalej hrať na svojom účte. Once again sa chceme ospravedlniť akože za všetky tie problémy, ktoré sme ti spôsobili a za všetky ten teror, čo si musel zažívať, hej? No a teraz sa možno pýtaš, že wow, Fortnite sa mu ide ospravedlniť za to, že ho takto vystrašili na smrť. Čo chalan dostal? 2000 V-Bucks. Chalan dostal 2000 V-Bucks. Za to, že bol permanentne zabanovaný za cheaty. Samozrejme, dostal unban. A mimochodom, tá správa, ktorú teraz ty nevidíš cez moju webkameru, tá nám píše, že proti tvojemu účtu sme vykonali akcie, za ktoré sa ti ospravedlňujeme. Na tvoj účet bolo pripísaných 2000 V-Bucks ako kompenzácia za našu chybu. Čiže chalan dostal 2000 V-Bucks. No ale samozrejme si myslím, že to chalanovi asi nevynáhradí ten stres, ktorý mu to spôsobilo, pretože povedzme si pravdu, dizabnutí sac, zabanujú ti kompletne účet, urobia ti hambu pred celou komunitou. A mimochodom, delay medzi tým, keď bol zabanovaný a keď bol unbanovaný, bol, aspoň teda podľa jeho záznamu, cca asi hodinu a pol, možno 2 hodiny max. Čiže dosť času na to, aby celá komunita išla proti nemu, čo len to ide, hej? A cez všetky tie intrigy a všetko. Chvála Bohu, už to je teda zažehnané a už sa to teda nerieši a už je to teda vyžehlené, ale povedzme si pravdu, keby mne sa také niečo stalo, že mi blikne, že som bol zabanovaný za cheaty, čo všetci vieme, že sa pravdepodobne nestane, pretože v tej hre som úplne marný, tak neviem, čo by som robil, pretože popravde toto je fakt ako šok. No ale na jednu stranu som rád, že sa to Noah Raley mu podarilo vyriešiť, pretože Noah Raley fakt ako jeden z top hráčov je taký ten stavebný pilier, v ktorý ľudia veria a obzvlášť ešte mať 400 000 sledujúcich, to už je niečo. Čiže to je celá dráma a všetko, čo sa ohľadom toho stalo. Ja si myslím, že chyba zo strany Fortniteu bola oveľa väčšia, než len ho zabanovať, pretože tým sa spôsobilo ešte oveľa viac problémov, ktoré cez to Noah Raley teraz bude musieť ísť. Ale zase na jednu stranu som rád, že sa to vyriešil a že má unban. Ja mu prajem veľa šťastia a tiež zároveň obrovský dík každému, kto toto video pozrel až sem. Keby si ma chcel podporiť, mohol by si dobehnúť do item shopu a zadať si kód Halien. Obrovský dík každému, kto kód Halien má, pretože len vďaka vám môžem vytvárať content každý jeden deň a môžem robiť veci, ktoré ma bavia. Preto obrovský dík každému, kto používa kód Halienos v shope. Nie Halien, Halienos, OK? Čiže obrovský dík každému, kto má kód Halienos. Vidíš to aj v mojom mene. Niektorých z vás si pridám z dnešného videa, čiže po prípade, že máš kód Halienos v shope, napíš mi dole svoj nickname a pár z vás si pridám do svojho friendlistu. Momentálne mám iba pár friendov, mám doslova asi 14 friendov, čiže si budem pridávať viacerých ľudí. Čiže v prípade, že chceš byť v mojom friendliste, napíš mi meno. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri nejakom ďalšom super videíku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj!